pretože ten vesmír nám odpoveda na to, čo skutočne cítime a čo máme v sebe. Čiže pokiaľ si hovoríte, ja mám ťažký život, ťažký život. Vesmír vám to ukazuje, áno, dobre, máš ťažký život, nech sa páči. Má veľa trápenia, áno, máš veľa trápenia, dobre, nech sa páči. Nemám toto, nemám. Áno, nebudeš mať. Nemáš, právoš si to, nech sa páči. Že ten vesmír reaguje veľmi promptne a reaguje tak, ako sa vy naozaj cítite. Dávno vy si urobíte dvojminútovú vizualizáciu, že niečo už máte, alebo ako by ste chceli, chcete byť zdraví, alebo chcete mať veľa peňazí, 2 minútky zároveň. Koľko minút na ten deň? Zvyšok dňa ste v zlej nálade, negatívnom stave, nastavení a reagujete negatívne, čiže to telo sa cíti zlé, to telo je v tom nastavení, ako som spomínala, a vylučuje vlastne tie chemické reakcie. Tak, aký impuls vysielate do toho vesmíru? Presne to sa vám vracia, to, čo vysielate.